Aj tebe záleží na životnom prostredí v našej obci? Pripravili sme prvý návrh všeobecne záväzného nariadenia, ktorý by mal odzrkadliť zákonné podmienky a potreby našej obce. Venovali sme sa prevencii vzniku odpadov, úprave systému zberu a zberu biologicky rozložiteľného odpadu. V sekcii prevencia vzniku odpadov sme sa venovali možnostiam, ako predchádzať vzniku odpadov, pripravovať odpad na opätovné použitie, recykláciu alebo iné zhodnocovanie a následné zneškodňovanie odpadu. Navrhli sme úpravu systému zberu, kde sme nastavili limity zmesového komunálneho odpadu, ktoré sú zahrnuté v ročnom poplatku. V základnom poplatku za osobu navrhujeme, aby 1 až 2 členovia v domácnosti mali odvoz maximálne 1 120 litrovú nádobu každé 2 týždne. Pri 3 až 4 členoch domácnosti navrhujeme maximálne 2 120 litrové nádoby. Pri 5 až 6 člennej domácnosti navrhujeme odvoz maximálne 3 120 litrových nádob. Pri viacčlennej domácnosti sa bude úmerne zvyšovať aj počet nádob. Mysleli sme aj na rodiny s deťmi s plienkovým odpadom, ale aj pri potrebe inkontinenčných pomôcok. Tam navrhujeme zvýšený počet nádob v základnom poplatku. Venovali sme sa aj biologicky rozložiteľnému komunálnemu odpadu. Zákon hovorí, že každý pôvodca je povinný triediť biologicky rozložiteľný odpad oddelene od iných druhov odpadov. Biologicky rozložiteľný komunálny odpad z domácnosti by sa mal zbierať do farebných hnedých nádob, biologicky rozložiteľný odpad zo záhrad a parkov vrátane zatrávnených ploch by sa mal aj naďalej odkladať na skládke biologicky rozložiteľného odpadu a jedle, oleje a tuky je možné bezplatne odovzdať na obecnom úrade v Rastislaviciach. Detaily nájdete vo zverejnenom dokumente na obecnej stránke a úradnej tabuli. Chceme upozorniť, že toto je živý dokument, ktorý budeme s veľkou pravdepodobnosťou meniť. Chceme otvoriť diskusiu na danú tému, aby výsledkom bolo nastavenie odpadového hospodárstva podľa zákona a v spolupráci s vami, s občanmi. Ak máte záujem zapojiť sa do prípravného výboru a spolu vytvárať tento dôležitý dokument, neváhajte nás kontaktovať. Vytvoríme pripomienkovú komisiu, ktorá bude zaznamenávať každú pripomienku, návrh alebo nápad. Tešíme sa na spoluprácu a ďakujeme, že sa zaujímate.